Při zateplování si myslím, že nejdůležitější krok je za prvé je vhodný plán, vhodná příprava plánu, je zateplit ten daný dům. Po tom samotné zateplení si myslím, že když je najmutá firma, která je kvalitní, která má proškolené pracovníky, tak to zateplení už není v dnešní době, si myslím, tak náročné udělat správně. Na mňa už zostala jenom taková malinká, kratučká, praktická ukázka. Ja som takový menší, tak som teda dostal menší. A v zásade vidíte tady, povedzme, že tady tá sadrovláknitá deska sa tvári ako zeď, neboli zdivo, neboli stena. A v zásade sú tam taková tá nosná konstrukcia, takový Ačka, profily. Pak na tom sú takové Zetka. V zásade tady dolu už to je hotové. A tak nejak chlapi to skúsia zaizolovať. Pak tam dajú tú difúzní folii, nejaký rošt a zaklopia. Takže oni to budú mať tak za 5 až 10 minút hotové. Každopádne moja prednáška sa bude venovať provetrávaným fasádom z pohľadu izolace. Čo si my myslíme o týchto konštrukciách? V zásade provetrávaná fasáda je niečo podobné ako dvojplášťová strecha, jenom na zvislo. To znamená, je to teda dvojplášťová konstrukcia so vzduchovou mezerou. Klasicky teda v tej vzduchovej mezere musí prúdiť vzduch. A výhody to má docela značné, neboli ako keby iné než kontaktne zateplovací systém. Všetko má teraz svoje výhody. Každopádne, čo by som chcel teda povedať, je suchá montáž. Suchá montáž. Prečo? Nemáte tam teda mokrý proces. Velice oblíbená tá varianta je u severských krajín nebo niekde v Rusku, pretože když máte krátke leto a nemôžete mať nejaký vytvrzovací proces, tak v podstate môžete použiť tú prevetrávanú fasádu. Rôznorodosť pohľadovej vrstvy. To znamená, cokoliv tam dáte ako tú pohľadovú vrstvu, môže byť použité. Jestli to je plást, kov, drevo, cokoliv. V našom prípade tam máme tie desky Heraklit. Vidíte, teďko chlapi vkladajú tú izoláciu. A my teďko používame izoláciu v dvoch vrstvách, konkrétne desky s lambdou 0,035 neboli součiniteľom tepelnej vodivosti. Prečo v dvoch vrstvách? Pretože tady ty profily v podstate sú vhodné na to, aby sa to tam dalo dať v dvoch vrstvách. Ďalšia ďaleko, teda povedzme, výhoda je nerovné steny. U zateplováku v technologických predpisoch máte, aká musí byť rovinnosť tej steny. Na druhej strane tu si tými profilmi viete vypodkladať, respektíve aretovať a nemáte problém vytvoriť v relatívne rovnú stenu. Každopádne cena. Hovorí sa o tom, že prevetrávaná fasáda je vždycky dražší. No ono môže byť i nemusí. Když teda zoberiete finálny obklad, ja tam dám nejaký termovúd nebo modřinové palubky, tam ste cena nejakých 2–2,5 tisíce korún za metr štverečný. Když tady máme takový ten hezký Heraklit, ten v cenníku je 250 korún. Nejaké palubky, teda budeme sa baviť, nejaké drevo stojí taky 200. Tak ste jenom v tom obklade za desetinovú cenu. Takže tá cena je docela, povedzme, ošemetná, alebo je to otázka. Čo je docela zajímavé u prevetrávaných fasád, sú povodne. Respektíve, keď máte teda v Praze, je docela často, neboli hodne, sú povodne, ale keď máte klasický zateplovák, je to docela problém v tom, že musíte opravovať celý barák, neboli objekt. Když děláte teda máte provetrávanú fasádu, odmontujete tú časť, ktorá je postižená, necháte to cez leto vyschnúť a nemáte problém. Pak to zase zandáte a v podstate opravujete jenom tú časť budovy, čiže je to levnejší. Ale na druhej strane môžete to riešiť rôznym spôsobom, takovéto protipovodňové opatrení. A nebo ideálnym spôsobom je teda tá provetrávanka. A pak ja som teraz hodou okolností včera ešte večer brouzdal po internetu a vybehlo na mne niečo takového. Tohle máte v podstate dokonce i provetrávaný dům. A v podstate myslím si, že ani tá povodeň tomu neublíži, takže to je jenom taková niekdy vychytávka. A když sa ale podívame na tú konstrukcii, chlapi teda už tam dávajú tú difúznu fóliu, prelepili tú pásku, respektíve a tá poistná hydroizolace je stejná ako u tej strechy a v zásade tam namontujú ten zvislý nočný rošt. To sú zase nejaké tie dvojité Včka profily. Uvidíte za chvilinku. Každopádne, keď sa bavíme o nosnom rošte, tak rošt môže byť horizontálny, vertikálny, drevený, oceľový, kombinovaný, rôzne. V závislosti od toho, čo kto chce. Když sa bavíme o takových tých administratívnych budovách nebo lepších domoch, tak väčšinou sa používajú buď kovové nebo hliníkové profily. Drevo sa docela kroutí. Když sa ale teda podívame dál na tepelnú izoláciu, tak v zásade sa používajú dva typy izolácie. Buď bez povrchovej úpravy, anebo s povrchovou úpravou. Ja som teraz si chcel uzmôť jeden vzorek, ale už sa mi neušlo, niekto to má, respektíve asi ste si to vzali, s tým kaširem.
Ono to je skelná netkaná textília. Tá skelná netkaná textília má v zásade jednu funkciu. Tady to nemám, tak to je jedno. Každopádne zabraňuje proudení vzduchu do tej izolačnej vrstvy, respektíve do izolácie a tak nejak zabraňuje tomu, aby sa znížila jej účinnosť. Prečo sa používa minerálna vlna do tajty prevetrávanej mezery? Pretože podľa normy ČSN 730810 požárne bezpečnosť staveb je tam jeden bod, kde konstrukcie mající třídu reakce na oheň A1 nebo A2 v prípadech nekontaktního spojení s dutinami. To znamená, do provetrávanej fasády, i když som to videl, nesmí ísť nejaký polystyren nebo iné materiály, ktoré nemajú třídu reakce na oheň A1 nebo A2. V našom prípade bežne dostupné minerálne vaty, či už skelné nebo kamenné. Teďko vidíte, že tí chlapi v podstate vrtujú našu zvislú konštrukciu, ktorá bude vytvárať provetrávanú mezeru. Tá provetrávaná mezera minimálne 4 cm. Ak sa teda podívame spátky na minerálne izolácii, máme skelnú, máme kamennú. Kamenná je taková tá, povedzme, na kontaktné zateplení, v podstate je tuhá. Na tú provetrávanú mezeru sa používa objemová hmotnosť 40 až 65 kg na metr kubický, každopádne v závislosti od výrobcu. Na druhej strane je tam teda ešte skelná, ktorá je daleko lehčí a v podstate pružnejší. To ste videli u tej šikmej strechy. Z nášho pohľadu ako výrobcov izolácií je skelná izolácia vhodnejšia, podotýkam, nie v nejakých tých nízkych lambdách, ale lambda 35 nebo nižší, pretože je dostatočne tuhá a zároveň pružná, čím vám vyplní veškerý prostor. Kamenná izolácia je težší, čo v zásade, keď máte nejaký železobetónovú konstrukciu nebo skelet, asi udrží, ale má takové, nechcem povedať, že defekty, ale zlú vlastnosť, že když to zatlačím, tak ten proces je nevratný a ostávajú tam díry, respektíve v našom prípade možné tepelné mosty nebo nevyplnené dutiny. Tak, s kašírem nebo bez, to sme v podstate mali. A z pohľadu obkladu, když ten obklad je celistvý, neboli spojitý, neboli hnaný dážď sa nevie dostať na tú izoláciu, tak kľudne môže byť použitá izolácia s kašírom. Jestli je ten obklad nejakým spôsobom nespojitý, neboli s veľkými spárami, tak je vhodné, respektíve musíte použiť difúznú fóliu, ako v našom prípade, pretože izolácia, respektíve ten kašírovaný povrch není hydroizolace. V podstate bráni proudícimu vzduchu, ale není to teda hydroizolace. Vo väčšine prípadov, teda u väčších budov, kde sa používajú podobné kotvy, ako je tady tá, to znamená L-ko s nejakým T-čkom, skúste si predstaviť, že tých kotev máte na fasáde 2000, nevím. A teďko udelejte tady tú vzduchotesnú a vodotesnú vrstvu celistvie. Už som videl stavby, kde sa o to pokúšali, ono to docela nejde. Takže v tomto prípade je ďaleko lepšie použiť tady tú izoláciu s kašírom. Tady vidíte kotvení. My v našom prípade kotvení sme nerobili, pretože tie ZK profily sú horizontálne, tým pádom tá vata nemá možnosť sa posunúť. Takže nie je potreba v tomto prípade. Ak teda máte jenom zvislý rož, ako v tomto prípade, tak tá vata sa sama neudrží. Z našeho teda portfólia vidíte TP425B, součinitel tepelnej vodivosti 0,035, nebo desky bez kašíru, neboli bez povrchovej úpravy TP116, TPM 135. Tých výrobkov je celá řada, ale ako od rôznych výrobcov, takže není nutné sa tým zaobírať ďalej. Každopádne kotvenie izolácie, ak je teda nutné. Kotví sa v zásade hmoždinkami plastovými, kolega vám rozdá, inými ako na kontaktní fasádu, to je logické. Každopádne, když máme kamennú izoláciu, tá je spravidla 500 na 1000 nebo 600 na 1000, dávajú sa 3 kusy hmoždín. Hmoždinka musí mať minimálny prúmer talíře 80 mm. Prečo? Aby sa tá v podstate neprotáhla tá hmoždinka tým izolantom. U skelnej izolácie je to teda, povedzme, v našich doskách, ktoré sú veľké, 600x1250, tá plocha je väčší, i u 4 hmoždín na jednu desku. Vidíte, že ten počet je 5,3 kusov na metr štverečný, u tej kamennej je 6 kusov na metr štverečný. Není to nejaká úspora, ale tá hmoždinka stojí 5 až 8 korun podľa tloušťky. Každopádne, když sa podívame na hmoždinky ako takové, ja to teda vrátim, tak tých majú, neže nevýhodu, ale spíš vata má jednu nevýhodu, že na tú fasádu, na provietrávanú fasádu sa používajú vaty docela mäkké, neboli pružné. A když tí pracovníci akože víc zatlačí tú hmoždinku nebo kladivem, tak ju docela môžu stlačiť. Preto je u týchto izolácií docela
ne že problematické, ale je treba dávať pozor na to, jak sa kotví, aby tam nevznikali díry. Když máte 15 cm izolace a stlačíte to na 10, tak v podstate nemáte tam 15, ale jenom těch 10. A preto aj výrobcovia hmoždiniek vyvíjajú a sa posúvajú, kde z hmoždinky, ktorá teda bola v jednom kuse, dnes predstavujú, bohužiaľ ešte v Čechách ako keby nemajú reálnu vzorku, jenom tady ten obrázek, dvojdielnu, kde ten trň zatlačíte do steny a ten talířek sa potom jemne rukou v podstate zatlačí na takový ten ozub. Něco jako SK pásky, když si predstavíte. Takže je tam menšia šanca toho, že tú vatu zatlačíte. Tým pádom nebudete mať problém. Ak sa teda podívame na finálny obklad, těch môže byť docela hodne. V našom prípade i tady vidíte desky Heraklit. Oni to chlapi, predpokladám, že namontovali jenom na 4 vruty, čo reálne není úplne dobré, pretože tam je docela vysoké sanie vetra podľa toho, v jakej ste oblasti, respektíve aká je vysoká budova, ale my to za chvílinku budeme sa demontovať, tak ja som nechcel, aby to tam montovali veškerými tými vrutmi. Každopádne počet vrutov, kotvení a tak dále dle statického výpočtu nebo návrhu. A ty desky Heraklitové, jak vidíte, sú docela akože storočné, když to takhle vemu, ale architekti ich majú radi. Výhoda tých desek dneska už sú střídou reakcie na oheň A2, teda v podstate nehorlavé. Lambda, když sa podíváte, je 0,07, čo v podstate znamená ako tepelná izolácia. V tomto prípade, ale my máme túto izoláciu, teda respektíve túto desku jako finálny pohľadovú vrstvu. A když sa podíváte, umíme desky s nejakými skosenými hranami, bez skosených hrán, v rôznych, povedzme, barevných prevedeniach. Ja som teda technik, nie som architekt, ale oni sa s tým docela vedia pohrať. Tady vidíte návrh jedného rodinného domečku, konkrétne v Jihlave. Tohle to je návrh v Praze 4. Tohle ešte nestojí, tohle teda už stojí. A když sa podíváte na nejakú tú skladbu a variabilitu vzhledu, tak vidíte, že s tým Heraklitom, stejne ako s inými materiálmi obkladovými sa dajú robiť zázraky a v podstate môžete to rôzne skladať na väzbu, bez väzby, nebo na nejakého takového kolečka, respektíve do štvercov. Pár referencií na závier. To je ten rodinný domeček s obkladom z tých Heraklitových desek v té Jihlavě. Tohle je z hodou okolností nejaké športové centrum, ktoré zatiaľ, teda tento rok, loni teda, pardon, vyhrálo nejakú cenu architektonickú. Tohle je obklad v materskej škole a tohle je tiskárna v Českých Budějcích. Je pravda, že víc na západ, Rakúsko, Nemecko, Holandsko, je ten Heraklit hodne používaný. Je pravda, že i tady v Čechách, na Slovensku a v Maďarsku to má docela hodne veľkú tradíciu. A vy si poviete, jo, to je jenom drevo, cement, voda. Vydrží to na tú jako celú životnosť stavby? Ja vám poviem, že vydrží. Heraklity sa používajú v Maďarsku už asi 50 let na protihlukové zdi. V podstate z toho obkladu. Je to kolem dálnic, tam strieka voda a není s tým žiadny problém. Jako ten Heraklit vypadá furt stejne. Sami sme boli prekvapení, že dokážeme vyrobiť materiál, ktorý v podstate je, nechcem povedať, že večný, ale má docela dlouhou životnosť. Toliko z mojej strany, vám ďakujem za pozornosť a ešte to s nami vydržte.